Ja som tiež dneska taký biznis, ako si povedala, takže krásna čierna kabelka takto do ruky. Potom takýto krásny kabatík, je to biela? Taká vanilkovo biela, taká, no proste taká luxusná, nie je to biela, smotanovo biela. Smotanovo, a to by som chcela aj povedať, že panna cotta, vidíš to? Dneska varíme, pečieme a vyprášame rezne. Takže panna cotta, toto je veľkosť XXS, aby ste mali predstavu, hej, že ako toto oversize, ako oversize kabát má vyzerať. A potom pod tým sme si vybrali dnes takéto krásne šaty. Toto by som akože upozornila na tento rásporok, zmyselný. Takže krásne vyniknú tieto nádherné kožené topánky, ktoré ako fakt vám odporúčam, sú luxusné. Ja som mala kabát tiež XXS.